Je tu ďalší diel série Rondogon Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Ktorej krajine končí slavná cesta do mesta Santiago de Compostela v Španielsku? Doplňte číslo. Nemám pri sebe a mám papier. Tak ideme skúmať, čo tam môže byť. 5, 16. 5 a 8 je 13. 6 a 8 je 14. 8 a 16 je 24. A také nič tu nie je. No to bude do 16. 8 a 8 je 16. Super. Aký bol predmet jednania postupinskej konferencie? Povojnová správa Nemecka. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 7 x 6 je 42, 2 x 3 je 6, 42 deleno 6 je 7, 27 deleno 3 je 9, 40 deleno 10 je 4. To je Katežina Neumannová, bežkyňa na lyžiach. Kto vynašiel kontaktné šošovky? Otto Wichterle. Pamäťová karta sa nepredáva vo veľkosti 5 MB. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3 na druhú je 9, 6 na druhú je 36, 2 na druhú sú 4, 5 na druhú je 25. Zatiaľ mi tie číselné hlavolamy idú. Ktorý obojživelník v Slovenskej republike nežije? Salamandra štvrnitka, mlodohox, rosnica, syn alebo mlok. Dáme nápovedu, že veľa nežije rosnica syna. Tu som aj chcel dať. Ako sa volá spevák írskej skupiny U2 Bono Vox? To je autorom románu Na západe nič nového. Remark. Ktorá z prezývok nepatrí dievčatám Štepána zo série Básnici? Pišťalka, Sneženka, Jeskynka, Borúka, Sneženka. Super. Zatiaľ celkom v poriadku. Tak toto musím urobiť. A iba jedna ľahká úloha tu je a také super. Akému mestu beží líška v českej detskej pesničke s vrecom zázvoru? Nápoveda, dúfam, že ma nepodrazí. Tábor. 53%, kto by malo byť. A šiesta otázka. Akému mestu beží líška v českej detskej pesničke s vrecom zázvoru k táboru? 4-krát toľko, iba 10 úloh. Dobre. Sme na začiatku. No, útorok to začína. Už ma niektorí celkom obehli. Kto ako historicky prvý prejaviteľ lietadlom kanál La Manche? Blériot. Aký je typický symbol judaizmu? Dávidová hviezda. Ktoré číslo chýba? No, tak tento číselný hlavolam asi neurobím. Nie je mi jasné, čo vlastne mám skúmať. 21, 15, 56. Celkom malé čísla sú tu. Aký je súvis medzi tými číslami? Čo mám hľadať dookola? Toto sú o mnoho väčšie čísla ako tieto. Že súčet nebude nejako rovnaký. Že by... Skúsime to sčítať, to je prvý nápad vždy. 27 plus 56. 56 plus 20 je 76.
76 plus 7, 73. Takže na jednej strane 73. Dúfam, že som to dobre spočítal. 64 asi ani nie. 56 plus 8 je 64, plus 10 je 74, plus 9 je 83, nie 73. 83. Tak toto bude koľko? 56 plus 15, 66, 71, 92. 92. 73, 92. Nejaký súvis tam zatiaľ nevidím. Kontrola 66, 71, 92 a takto. 21, 11, 32, 37. 37. A tam to bolo 73. Alebo keby od konca prehodené číslo. Tak tuto by mohlo ísť 29. 24. 24 a 5 je 29. Tak ak to bude tak, tak to bude neuveriteľné. Nie. Chyba sedmička. 24 plus 7 je 31. Prečo sedmička? Netuším. Tak prvý číselný lavolam, ktorý som nevyriešil. Sedmička. Marcus Tullius Cicero bol rímsky rečník, ktorému českému kráľovi sa dodnes hovorí otec vlasti, Karol IV. Triatlon nezahrňuje disciplínu skok do výšky. Životy. Vírus infikujúci baktérie. Bakteriofág. O niečo viac ako tento. Bakteriofág. Čo dáme miesto otázka? Keď dáme toto dokopy, to čo je rovnaké, to vypadne. Tak zostane rovná čiara. Vyzerá to tak, že rovnaké vypadá. Takže keď dáme toto dokopy, kruh vypadne. Takže bude to bez kruhu. A bez kruhu je dvojka a šeska. Takže dvojka a šeska. Ale zostane tam tento kruh, takže dvojka. Ďalej to ani neskúmam. Dobre. Aká fakulta nebola súčasťou Rockfortu? Dobrodej. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Francúzsko a Anglicko. Akou rýchlosťou sa pohybujú nervové pulzy z mozgu a naspäť? No, dáme nápovedu. 270 km za hodinu. To napísané detské knižky o Pipidlej Pančuche Lindgrenová. Akej národnosti bol Jules Verne, francúzskej? Koľko pamiatok UNESCO sa nachádza v Českej republike? 14, 17. Dáme 17. 14. 3 životy. Koliesko. Zelená, modrá, čo vznikne? Zelená, modrá. Láka ma táto taká, alebo táto taká dotmavá,
Peťka. Tu vyzerá by skôr čiernac. Hneď dám jednotku. Štvorka. Taká tu novú farbu som si ako si ani nevšimol. Zelená a modrá. Dobre, dva životy. Ako oceáne sa nachádza Arabské more? To by malo byť Indické. Kto napísal dielo kniha džungli? Kipling. No teraz ide dôležité. Môžem získať stratené životy. Tri ťažké. Ktorý z uvedených oceánov obmýva Afriku, Áziu a Austráliu? Indický. Ktorá teniska odohrala najviac zápasov vo Wimbledone? Navratilová? Alebo z týchto dvoch? My vymeníme otázku. Ktorý z uvedených cisárov začal s prenasledovaním kresťanov? Neviem, prečo si myslím, že Tiberius alebo Claudius vymeníme. Ktorý z uvedených štátov nie je republikou? Albánsko je, Portugalsko je. Portugalsko má jedine Dánska kráľovna, Dánske kráľovstvo. Dáme Dánsko. Významná islamská svätina, skalný dom sa nachádza v... No... Damašku. Je to v Jeruzaleme, skalný dom. Takže... Už to dlho nebude trvať toto video. V ktorom meste nájdeme luxusný hotel Burj Al Arab? V Dubaji alebo Abu Dhabi? Dáme v Dubaji. Kedy bolo zavedené euro na svetovom trhu? 2004. A dáme to možno od januára. Nie. 1. január 1999. A týmto končím toto video.